Ja som Trifix a vítam vás do tohto videa. Dneska vás vítam z Minecraftu a som tu s Patrikom. Čaves. A toto není úplne tak obyčajný Minecraft. Sme baby! Baby shark. Som baby. Bum. Som strašne malinký, ten sa viem napchať. A môžem jazdiť na patiu. No. Ja ťa nemôžem zabiť. Nesmrteľný. Ty. Ty si do tej vody skočil. Ináč, ja tu nemám posteľ. Chcem ľuďom ukázať, aký ja som atraktívne babetko. Čože si? Atraktívne babetko. Čože si? Atraktívne babetko. Čože si? Atraktívne babetko. Pozri na mňa. Pozri, ako pozerám do kamery. Pozri na mňa. Aaaaaa. To bol nejaký noscope. Už som ťa snímal. A poď sa naexpovať, aha, mám tu flašky. Máš flašky? Máš aj flašky s ruskou vodkou? To. Ježiš, pozri, ako držím ten meč. No ja viem. Počkaj, ideme tento. Čo to mňa? Čo na mňa búchaš? Baby... Obidvom nám spadla hra. Aj mne. Tak, počkať. Tak expovať sa nebudeme. Ja som sa po craftu nebudý. No, tak to bude troška bláznivý že mod. Mod! Diel s modami. Patrik má zapnuté mody. Je to čo? Bum. Ale tak sa pustí. No, mám to. Baby shark. Zase mi to vyplo, ty. Strich, kým sa Paťovi zase nezapne. Tak, už sa pripájame. A, už natáčame. Oh, welcome. Welcome to my school now. Komando. Poď sem. Postav sa na tento. Čo je na tom druhom? Welcome. Neukazuje ti to? Nie, čo tam je? Tak počkaj, ja to upravím. Ja to tam nemôžem dostať, ja mám. Lomeno vodka. Lomeno AS vodka. No AS. Zapneš mi toto. Ja chcem si povedať command block. O, teraz už to ide. Welcome. Toto. Zapol by si mi, aby som mal iba survival. No však máš survival? Nemám. Nemáš? I believe I could fly. I believe I could also fly. I believe I could fly. I teraz už by to malo ísť, počkaj. Postav sa na tento druhý. Máš? Áno, ja mám survival. Chodí ma nejaký malý oslík. Ideme jazdiť na survivalovi, ja som admin, ktorý levituje nad tebou. Čau. Myslím, že sa neposereš. Nie. Ja mám kreatív, to tiež ničomu. To bolo tisne skoro na survivalu. A prvne si do záchoda, krávička bude v mojom šalate. What? A ja mám meso. A ja mám mesička. Ja mám meso kilometre. To krava zmizla. Jak sa ma netrafil? Au! Au!
ovce. Au. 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 Chytrý ovce. Au. Au. A teraz zomrieš. Nechcem byť čierna ovca. A teraz zomrieš. Tak nezomrieš, tak až teraz. A teraz už zomrieš. No, dobre som hovoril. No, poď sem, tu máš veci. No, ako kokos potrebné k životu a diamant bloky sú ti k čomu? To je... k osobným účelom. Bože, to tientičko nemu dal na lidu. Vážne som si na miesto kovadliny vyval kvetinku. Epileptický zachvat. Kvetinku. Chváli, koľko ti uberiem týmto mečom. Pocem. Pocem. Počkaj, kedy budeš mať plné hápka? Povedz. Nikdy. Ale však počkaj, ja ti dám heal potion, nech si zdravý. Ja nechcem byť zdravý, zajtra musíme ísť prestať do školy a ja nechcem byť zdravý. Ja babke, babka, ja máš chcem ochoriť. Nie, nemám. Hovorím, že nemám. Koľko len to polku len ti ubralo? Áno, len borec. A to je sharpness 5, kokos. Au, teraz, teraz celé. A vy, jak sa volá hento, ten meč? Hm. Skap. Čo tu máš heal potion? Jau. Ooo, jak som ťa dal. A kde sa spawnuješ? Kde si? Nikde. Aha, toč si. Tu nie som. Ty môžeš v jeden blok byť vysoký. Au, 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 au. Počkaj! Vato, koľko máš ešte života, že som netrafil hento? Zabil pomocou mágie. Ty magič. Prečo si sa odpojil? Ja som to nechtiel zmať. You are okay? No. No, nikdy. Au. Oh, jaký one shot, one kill. Zničím ti. Čiže one shot, one kill. Ja ti to zničím. No to je command block, nezničíš. Ježiš, padol som do trepu. Ty čo tu vyvolávaš, satana? What? Welcome. Čo tu vyvolávaš, satana? Že sa tam príde. Welcome. Počkaj, ja sa dusím. Kde? Jako sa... Nikde. Teraz ani ja nevidím. Aha, nenápadne. Lomeno give a AP torch. A že prečo tu nemáš hento? Že si tu nechal tie veci, rýchlo som si kde spal. Moje veci. Au. Ja som sa v tom bugol. Aha. Aha, jak ja. Počkaj. Ja som pod tým. A mne to vypadá, ako by som bol tam. Ja sa tam zadusím. Mne nie, aha. Au, au, au. Dívaj sa. Aha. Dívaj. To by nič nerobí. Čo? Aha. Vlastne ty máš škrat. Aha, vlastne nič. Pozeraj, ja tým prebehnem. Aaaaaa. Budem nenápadný. Aha, tu máš. Aha. Tu máš totem. Si daj do druhej ruky. To si daj do druhej ruky. Nazvem očiny paprička. Si daj do druhej ruky. A teraz keď ťa zabijem, tak dívaj. Vytane sa zázrak. Stena.
What? Ja som po tebe nič nehodil. Nie, vôbec. Je ten totem teraz zmizol. No, lebo už to použil. Zmizol. Ja som to dosť často použil. A to sa dá vlastne aj získať? Totem? No, to ti bude musieť padnúť buď z ličky, alebo... Či ktoré... nie získať, máš, ale... Máš Ender Perly. Ender Perly. Ender... Zober si. Kde? Kde? Pre tebou. Pre tebou, za tebou. Stojí hovno s kamerou. O, stojí trifix s kamerou. Ja som si vážne na miesto Ender Perly zobral čudlu. Zase. Tak koľko ti uberiem, keď sa do teba portnem? No. Ale keď sa iba do teba portnem, to ti neuberie nič skoro. Počkaj. Nič? Nič. Ako ti čakal som, že to bude vyššie toho, ale ako ja sedím na tebe, kokos. Ty fakt na mne sedíš? Ozaj, skúsi na mňa sadnúť. No ja sedím. Počkaj, ja si dám tretiu osobu. Tak, tok. A... Mám mne to išlo hitovať to. Zobral som si 6 platy. Počkaj. Zobral som ti mnohom pár vecí, to ich máš. Chápam. Nevie, kde som. Takže tu máš veci, môj. Sa zadusil v stene. Nevie, kde som. No, zadusený v stene už. Viem. Kde si zás kokos? Kde si zmizol? Jaké jamy tu ty máš? Kde vidíte ho? Krtko. Nedal by si. Mi torče. Dáš tu môjmu krtkovi torče. Tu ich máš. Pri spalne. Aha, you are here. You are here. A ja som tvoj krtec. Krtec. Okay. Čo si strčím do uší? Nezabíjaj ma. Koda si znenápadný. My name is Krtko. On zmrdá mňa, Krtko. Tam ti jeden efekt. Volám Strifix. A mám rád... Čo sa nemuje Strifix? Vodka, práva rúska. Krtko. Au, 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 zombie! Pomôc! A zombie, a mňa terorizuje zombie. A díva si, aký som rýchly. Dobre? Tak sa vyňa. Díva si na mne? Mhm. To prášlajm! Pomôžem ti. Volám sa Jožko a... Nie, mám survival. Kurník. A to je skeleton! Pod zemou. Počka, tu jakú bejsku tam máš, kokos. Votu, čo tu máš za bejsu? Ja tu nič nemám a ty... Ja tu nič nemám... Koľko som tu ukradol? Ja som zabugol do hliny. Ja som... Dívaj, ja som si sadol na teba a teraz chodím po vrchu. Ja som si na teba sadol.
Intro z vovíšky, jak slime. No Čau. Máš tam slimeovou. No, tak papku. A počkaj, teraz ty si vysadni na mňa hore. Jak som ťa tam nechal? Poď si vysadnúť na mňa. A toto je moja bejska, ja musím kopať. Počkaj, ja ti potom pomôžem. Vysadni si na mňa, ja mám úplne tú rýchlosť. Ale poďme pod zem. Ty už si pod zemou? Poď. Ale pôjdeš rýchlo, keď nemáš kadrý. Nad tebou. No, poď to rýchlo. Vítam ťa, svet. Ozaj, skús lietať, keď na tebe budem sedieť. Počkaj, iba dám... Počkaj, ja ti poviem kedy, lebo ja si chcem dať tretiu osobu, aby som to pekne videl. Kebyže... Počkaj. Ide to. I believe I can fly. A teraz zasadnem. Sedna mi ešte. Sedíš? Nie, teraz. A dívaj teraz, ak pôjdeme rýchlo. Ja ti vidím zo spoda nohy. Pozri. Bot. To nazýva takto. Nechce sa ti ísť von, video má 16 minút. Kebyže mám 100 odberov, tak z toho dostanem aj peniaži. Peniaži. No, mi prišlo 5 eur z YouTube. Za koľko? Však za tých 100 subscribers mi prišlo 5 eur. 5? Mám ísť doma, ale zoberiem si kľudne potom možno. Hej, že toto predstavuje múdy, tak kúkaj. Počkaj, poď sem proste, zmačkním toto tlačítko. Poď sem hore a zmačkním to tlačítko. Tuto, páčku teda. A! Mňa to úplne boostlo. Že? Ešte keby, že mám ten skok, čo? Ja som vstúpil na to veľkám. Ježiš, bugol som sa do bloku. Ale keď skáčeš, tak ťa to spomaluje. Už budem názov tohto videa aj miniatúru. Vane, jedem pomalšie, ja to si dávam väčšiu rýchlo za väčšiu. Ja idem pomalšie, ja to si dávam rýchlo za väčšiu. Kamu ty tak epík? Vane, jedem ešte pomalšie, ja to si. Ukáž, čo chcem vidieť. Paťo, dáme si závody, dobre? No, Vane je prvý pri tom loberom. Počkaj. Dám tu minu na štartovaciu čiaru. Počkaj, nemôže byť toto takto štartovacia? Tento? Na to sa postav. Na toto? No. Dobre, a odštartuješ to? No. Či ja? No, môžeme. 3, 2, 1. Prvý. Ja som len skočil. Zabúchalo komandovok. Takže ešte raz. Ten poď, dobro. Počkaj, mne sa to vyplo. Ako vyplo? No ten speed. Ne. Teraz ho bude vyšiť. Počkaj. Ja som vyštartoval až teraz. Počkaj. 3, 4. Naraz. Takže nerozhodne, lebo obidvaja máme tú istú rýchlosť. Ne, video už bude mať 20 minút. 999, skúsim rýchlosť. Ja sa cítim tak vysoký. Však dano, ale a... Hej, počkaj, načaš hlinu?
si kreatív a poďme postaviť barák. Kto urobí lepší barák? Nie. To na budúcom videu. Nie, pozri sa na mňa, ako vyzerám. Počkaj. A ja ho robím taký morský. Hej, pozri sa na mňa, že ako vyzerám. Ježiš, ty... Unicorn! Dívaj sa, ty takto vypadáš. Počkaj, ja sa pozriem cez tretiu osobu. Počkať. Musíš dať mlieko. Dať mu mlieko, aby som nevyzeral ako na fetovaný. Než koľkokrát denne v reále piješ mlieko? Skoro každý deň. Ja úplne každý deň, asi 3 roky. Počkaj, vyhodím ho pred teba. Tak to si ho zahodilo do mňa. Tak, už sa necítim. Sme sa bugli. Tak to by sme ukončili video. Tak čau.